Ťažké. Samozrejme veľmi nepríjemná situácia. 2-0 v prvých 3 minútach dokonca. Ale sami si za to môžeme. Ten vstup do toho zápasu nebol ideálny. Samozrejme, začali sme hrať asi až v 10. minúte, vtedy sa tá hra trošku vyrovnala, ale ten začiatok, tam mali šance, že nám mohli ujsť ešte na väčší bodový rozdiel. Samozrejme, sa to nemôže stávať. To sa nemôže stávať. Takže začiatok nám ušiel, potom už sa tá hra nejako vyrovnala. Šance boli na oboch stranách. Doťahovali sme skóre, ale nepodarilo sa vyrovnať. Si potom snižoval parádní ranou na 1-2, ale potom přišly další 2 góly Sparty. Jak cenný je, že i přes tuhle další facku jsme potom bojovali až do konce o vyrovnání? To je všetko pekné, že dostávame gól a neskladáme zbranie alebo hlavy, neviešame hlavy, ale samozrejme tie striedania po tom góle sú veľmi dôležité. Nemôžeme dať góla, hneď 2 dostať v rýchlom slede. Takže na to si musíme dať pozor a zbytočne sme si to iba sťažili, ten zápas. V té druhé polovině zápasu jsme docela výrazně přestříleli Spartu, přesto ty góly dávalo ze začátku. Jak náročné tohle, když vlastně tlačíte, ty střely tam jsou, ale Sparta si dokáže počkat na ty breaky, využít je. Tak jak som povedal, tá hra sa po tom úvode tá hra sa vyrovnala, mali sme šance, ale tým, jak my sme sa tlačili, oni to trošku upravili, zjednodušili hru, počkali na ten náš tlak, potom to vyhodili von, získavali tie šance, takže prelievalo sa to hore-dole. Samozrejme, šance na oboch stranách, mohlo to padnúť na jakúkoľvek stranu a oni boli dneska tí šťastnejší. Developerská společnost D+D Real. Generální partner HC Dynamo Pardubice.